čo to je dneska? Nedeľa. Nedeľa, krásna nedeľa, 25. jún 2023 na fjordskej pláži Leikanger v Sonnefjorde. A dneska to bude triatlon, olympijský triatlon v takom mojom tréningovom prevedení. Že poďme si pozrieť, čo to olympijský triatlon je. Ani ja som to nedávno nevidel poriadne. Tak a idem ja sa pomaly chystať, menšie stresy, hlavne z toho plávania, ktoré je 1,5 km v tejto vode, ktorá má, poďme to čeknúť. V tejto fjordovej vode, ktorá má 16 stupňov, čo nie je až také zlé, ale zase ani až také dobré. Ale tak nejak to snáď rozplávame, pustíme sa na tieto vody a pokračujeme na bike. A ukončíme to behom, snad to všetko dobre dopadne, bude to celkom náročné, tak poďme spolu do toho. Takže tu už mám nachystané stage na môj triatlon. To nie sú síce moje plavky, to už to boli. Takže prvá etapa plávanie. Nechaj vidím podmorský svet pri tej vzdialenosti. Druhá etapa bike. Raketa nachystaná, všetky veci pripravené, keď vyskočím z vody. Tu nejaká občerstvovacia stanica, keď bude treba. A potom beh. Je všetko nachystané. 15 minút do štartu plávania, 8:00 začíname. Dobre, 7:59, odkladám kameru, idem na to. Čus. Tak, plávanie už mám za sebou, ale po 1200 metroch som musel vyjsť z vody, lebo už som bol normálne, že podchladený, celý sa klepem a také krče ma chytali do nôh, že už sa mi nedalo pokračovať, čiže namiesto 1500 metrov som zaplával 1200, čo je aj tak super. A idem sa rýchlo prezliecť a utekam na bicykel sa trošku zahriať. Takže bike 40 km pred nami, plávanie takmer celá dĺžka, ako vravím posledných 300 metrov. Už by som nedal, už sa nedalo, vyplo ma, strašná kosa. Tak už som na bajku, cítim sa oveľa lepšie, príjemnejšie ako v tej vode, ale taký som rozklepaný po tom plávaní, tak poďme krásne v popri fjorde, 40 km. Skúste si to doma, ten triatlon, zatiaľ je to pecka. Takže ja neviem, čo sa vlastne deje. Teraz som vo vode a už som na kolesách. Tak máme tu posledný kilometr, 40 na bicykli. Idem rýchlo prehodiť cyklokraťasy za normálne cyklobodky, za bežecké bodky a ešte dĺžku fajnú si odbehnúť. Cítim sa, že to dám v pohode.
aj keď už je celkom horúco, ale už to tak dobojujeme tento triatlónik. Je to taký zvláštny pocit z plávania na bicykel, potom behať. Sú taký vytrasený z každej strany už. Že neviem, či som dneska zaberal ruky, či cicky, alebo nohy. Všetko rozbité. 4 km. Neviem, prečo som si zvolil beh do kopca, ale aspoň výhľady. Tak, začal sa posledný kilometr triatlonu. Pocity asi, jak som čakal, že beh, plávanie katastrofa, bike chill a beh sa zapotím. Takže vyzerá, že to už zvládnem a idem sa hodiť do vody opäť raz. Je to hotové. Celkový čas 3 hodiny 20 minút aj s prezliekaním so všetkým. Ja som celkom spokojný a idem sa konečne hodiť do vody. Tak díky, že ste kúkali toto video. Štatistiky dám za týmto vstupom. Chýbalo teda 300 metrov na plávanie, ale nevadí, aj tak som rád, že ten krč prišiel pri brehu a nejak som sa dostal vonku z mora, som sa v pohode vylodil. Aspoň mám na čom pracovať, čo zlepšovať. Majte pekné leto, užívajte si teplo, pohyb, majte sa dobre. Čau.